Ako sme sľúbili na konci minulého videa, dnes si povieme, ako zvládať stres. V dnešnom svete je stresu veľa na každom kroku. Nie len, že pôsobí na našu psychiku, ale ovplyvňuje aj náš zdravotný stav. Stres vzniká v prípade, keď je človek priamo ohrozený a nie je presvedčený, že jeho reakcia bude dostatočne silná. Na začiatok si predstavíme tri skupiny stresu. Pozitívny, negatívny a špecifický. Pozitívny stres vzniká pri očakávaní pozitívnej udalosti. To, že sa rozochvejete, keď vám niekto oznámi správu, ktorá vás nesmierne poteší, zapríčinuje pozitívny stres. Tento stres zlepšuje výkon a celkovú tvorivosť človeka. Druhý stres je negatívny. Toto je stres, ktorý poznáme z dennodenného života. Či už vás zastavia policajti, dostanete v škole zlú známku, alebo sa pohádate so šéfom v práci. Začnete sa potiť, zrýchli sa vám tep, alebo sa začervenáte. Takéto sú príznaky stresu. A posledný typ stresu špecificky vzniká úmyselne, keď vykonávate nejaký adrenalinový šport, alebo máte príhovor na veľkej udalosti. Po vykonaní danej aktivity prichádza uvoľnenie. Aby ste lepšie zvládali stres, môžete urobiť viacero vecí. Číslo 1. Zdravý životný štýl. Pravidelná fyzická aktivita, dostatočný spánok, zdravá strava a každý deň čas na relax. Nemáme na mysli relax pred telkou, ale pár minút oddychu, kedy sa sústredíte len na vaše myšlienky a vaše telo. Všetko sú to veci, ktoré vám pomôžu prekonať stresové situácie a preto by ste ich nemali zanedbávať. Číslo 2. Vyradenie alkoholu, nikotínu a kofeínu. Veľa ľudí siahne po cigarete, keď sú v strese, rovnako ako po káve alebo alkohole. Kofeín a nikotín sú stimulanty, takže káva alebo cigareta vašu úroveň stresu skôr zvýši ako zníži. Je pravda, že alkohol vo väčších dávkach slúži ako sedatívum, no pri menších dávkach slúži opäť ako stimulant. Týmto samozrejme neodporúčame, aby ste užívali veľké množstvo alkoholu, pretože to má viac negatív ako pozitív na vaše telo a psychiku. Namiesto toho sa radšej držte nasledujúcich krokov. Číslo 3. Založte si denník stresu. Síce to znie napínavo, ale opak je pravdou. Do tohto denníku si budete zapisovať, čo vás v poslednej dobe najviac vystresovalo, ako ste sa cítili fyzicky a psychicky. Po nejakom čase budete vidieť, aké situácie vás stresujú najviac, budete sa im vedieť vyvarovať a hlavne budete lepšie zvládať jednotlivé situácie, pretože viete, že keď ste sa kvôli tomu minule stresovali, nebolo to nakoniec také strašné a v poriadku ste to prežili. Číslo 4. Vyrozprávajte sa. Aj keď sa vám na prvý pohľad zdá, že čím skôr prestanete rozmýšľať nad situáciami, ktoré vám priniesli stres, tým skôr sa stresu zbavíte. No vôbec to tak nie je. Zaručená metóda pre zvládnutie stresu je zdôveriť sa vašim najbližším a priateľom, pretože oni vám dokážu dať rady, ktoré sú prispôsobené priamo na vašu situáciu, poznajú vašu povahu a to najhlavnejšie záleží na vás. Čím skôr sa vyrozprávate, tým skôr zvládnete váš boj so stresom. Toto bolo všetko z dnešného kratšieho videa. Dúfame, že vám týchto zopár rád pomôže zvládať stresové situácie a stres celkovo. Ak sa vám video páčilo, pošlite ho jednému kamarátovi, ktorý sa neustále stresuje. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.